Takže ja vás vítam na druhom stretnutí iPubu. Ja iba hlavne pre študentov dávam do pozornosti IEEE študentské členské, tam je 26 eur, tak skúste zvážiť, či nemôžete byť. A potom máme jednu organizáciu AICI, to je zadarmo, to vám potom môžem poskytnúť, to je International Association for Computational Intelligence. To by malo byť tak premosťovať USA, Ameriku a Európsku úniu. Uvidíme. Dneska máme veľmi sexy tému. Tá sexy téma je vlastne vibe coding. Takže ja vítam s nami pána inžiniera Janka Haštu, ktorý je náš absolvent. Robil diplomovku docenta Macha. Docent Mach nejak z rodinných dôvodov nemôže prísť, ale priznal sa ku nám, to je veľké plus. Niektorí študenti sa ku nám nepriznávajú, takže ďakujem veľmi pekne, že ste bol ochotní to urobiť. Takže téma je jasná. Pán inžinier, my ste dostali základnú informáciu, čo robí a tak ďalej, aby som to nepredlžoval. Dám mu slovo a by nás previedol nejakými základnými parametrami alebo základnými náhľadmi na ten vibe coding alebo to, čo nás asi neminie. Takže Janko, nech sa páči, máte slovo a vítajte ešte raz. Ďakujem veľmi pekne. Je to pre mňa česť rozprávať na alma mater škole. V podstate som si nemyslel, že sa niekedy tu ešte vrátim, ale som rád. Asi nejdem rozprávať z toho BIA, je to tam napísané. To, čo je dôležité, je, že ja sa niekoľko rokov už venujem bezpečnosti a AI v súčasnosti je, ako by som to nazval, no je to obrovský trn v pete bezpečákov. Nie kvôli technológií, ale kvôli tomu, ako sa organizácie snažia možno nasadiť tieto technológie. A jedna z týchto technológií je samozrejme vibe coding. Ja to skúsim zväčšiť. Tá prezentácia je taká trošku strohá, ale je to skôr, by som rád ukázal ten workflow, akým ja si myslím, že by možno organizácie mali postupovať. On vychádza aj nielen teda z toho, čo vieme o AI a tak ďalej, ale v podstate z regulácií. Tá časť prezentácie bude, prvá časť bude workshop, v podstate ja sa budem snažiť ukázať a vysvetliť, ako postupovať pri tom nasadení, a tá druhá časť bude možno taká menej zaujímavá, ale z pohľadu v podstate regulácií zákonov, ktoré platia v rámci Európskej únie aj celosvetovo, ako si dať pozor pri tom nasadzaní a na čo sa naozaj zamerať, lebo to, čo posledné mesiace riešime, a už možno viac ako mesiace, to už bude 2 roky, je naozaj ten problém toho nasadenia a otvoril sa nám super ďalší priestor, ako tú bezpečnosť ešte viac zhoršiť v organizáciách, ako je. Čo vám môžem k vibe codingu povedať, je, že súčasne je nasadzaný všade. Ale že kompletne všade. Od veľkých organizácií, cez malé organizácie, startupy, tie na tom fičia a proste tlačia sa. Mám známych, ktorí robia vo veľkých korporátoch a tam v podstate oni sú tlačení do toho, aby ten vibe coding používali a dokonca musia vykazovať, koľko toho kódu robili oni, koľko toho kódu robil AI agent. Je to aj kvôli tomu, lebo vedie sa teraz taká diskusia, tak ako so všetkým AI, bolo by dobré, keby si tí tvorcovia, ktorí využívajú takéto technológie, uvedomili a v podstate mali nejaký doklad o tom, čo je ešte tvorca človek a čo už je tvorca AI. Pri vibe codingu je to trošku problém, pretože neviem si predstaviť trošku to dokazovanie, že ten kód, ktorý vráti agent, je jeho alebo môj. Pri iných častiach AI, to znamená, máte texty, preklady, sumarizácie, tam sa už zvykne a nielen v bezpečnostných kruhoch, ale všeobecne už sa naozaj označuje ten text generované AI. Aby sa dalo overiť v podstate aj tá autenticita a hlavne, čo je dôležité pri AI a čo si treba uvedomiť, v súčasnej dobe sme stále ešte v tej časti
narrow intelligence, to znamená, že je úzko fixovaná na určitú doménu. Veľakrát halucinuje, vymýšľa si a preto je veľmi dôležité, aby v tom procese bol stále zakomponovaný človek. Čiže human in the middle sa väčšinou hovorí, man in the middle, woman in the middle. To znamená, že malo by to prechádzať nejakou kontrolou, nejakou verifikáciou, aby sa nestávalo to, čo sa teraz bežne deje, že chytíte prvý newsletter, vidíte tam niečo super krásne napísané, ale ten, kto tomu nerozumie, tak si hovorí, áno, je to pravda a tak ďalej. Ten, kto tomu rozumie, zistí, že to je iba AI vytvorené a zistí, že sú to somariny. A takisto je to aj v rámci toho vibe codingu. Čo je ale pre mňa celkom už až trošku strašidelné, že ten vibe coding už aktuálne funguje na takej úrovni, ja vám to tu ukážem, ja mám vyrobené 4 aplikácie, ktoré zhruba časovo, keď som si to popočítal, bolo celkového času 5 dní, 8 hodín. Samozrejme, keď som mal čas, tak som sa s ním bavil a on mi to krásne generoval. Čiže už to nie je tak, ako keď sme prišlo ChatGPT, teraz sme tam buchli do LLM modelu, ja neviem, vyrob mi prosím ťa skript, ktorý mi bude robiť na Windowse toto. A on super krásne vytvoril, vy ste to zobrali copy-paste, buchli ste to, bum, Červené more. Samozrejme, on si vymýšľal, on bol na niečo natrénovaný, on vôbec nebral do úvahy to, že vy máte inú verziu PowerShellu a tak ďalej. On si vymyslel sám funkcie, pretože keď videl zoznam funkcií, ktoré má, na ktorých sa naučil, tak jemu to dávalo význam, že určite tam bude aj takáto funkcia. A to bol obrovský problém tých prvých modelov. Teraz je to už trošku iné a naozaj je to použiteľné. Dobre. Dal som si tu tento obrázok, neviem, asi predpokladám, že ste videli tento film. Je to Ja, robot. Paradoxne, ja som knihu nečítal, tento film som videl už v niekoľkých jazykoch. A ale nie toto, ale AI sme pozerali. No, mám ju rozčítanú a stále sa k tomu neviem dostať, takže budem si musieť dať predsavzatie si to prečítať. Mňa veľmi, ako ja som bol rád, presne, že toto v tom filme bolo, keď proste ten hologram práve poručíkovi povie, že to je správna otázka. A to je veľká vec, na ktorú sa treba zamerať aj pri vibe codingu. Nebrať to len tak, že niečo mu napíšete. On vám bude krásne rezonovať, bude vám krásne písať veci, ale on stále nebude rozumieť možno tým metadatám, ktoré mu chcete povedať. To znamená, alebo ktoré od neho chcete. To znamená, že aj pri vibe codingu je dobre si pripraviť, čo od neho chcete, a ja postupne ukážem aj do akej hĺbky by ste mali ísť, aby už ten prvý výstup, ktorý vám vráti, nebol blbosť, alebo nebola blbosť, a aby to bolo použiteľné. To ma dostáva k otázke, ktorú aktuálne riešime vo všetkých firmách, keď sa tento vibe coding už sme v hype a programátori a hlavne tí starí sa začínajú bať o svoju prácu. To počúvate všade, budeme všetci nahradení. No áno, možno neskôr budeme tak či tak všetci nahradení. Ale problém je, že stále to nie je v takom stave, aby to úplne nahradilo programátorov. Teraz nehovorím o tej zručnosti a technike programovania, lebo ten vibe coding má pomôcť, ale hovorím o tom myslení. Ten programátor sa tým vecami, ktoré sa učí na škole programovať a tak ďalej, neučí len to programovanie, ale učí sa hlavne porozumieť, logicky myslieť, vedieť algoritmizáciu a neskôr vo firmách by bolo dobré, keby takíto programátori už trošku aj z toho v podstate biznisu alebo tej biznis logiky vedeli robiť, alebo rozmýšľať a tým pádom tvoriť tie aplikácie, lebo zás tá aplikácia 100 000 riadkov kódu, super, miliónkrát opakovanie kódu a tak ďalej. To sú práve veci, ktoré sa mali naučiť už na škole, keď sa učili programovať, že proste sú nejaké zásadné pravidlá, ale oni nerozumejú možno ani v podstate z tej výšky toho programu, ale neberú to ako celok. Preto si ja nemyslím, že teraz už vibe coding ide nahrádzať programátorov. A keď sa bavím aj s vedúcimi programátorských tímov, tak ten vibe coding im nepomáha nahradiť toho programátora, ale dáva mu, alebo ponúka mu oveľa viac času na to, aby ten programátor išiel viac do hĺbky toho problému, ktorý chce riešiť. A pozeral sa nielen čisto na ten kód, ktorý má riešiť, ale
naozaj to všetko okolo toho, pretože teraz to poviem z pohľadu bezpečnosti, vedenie vo firmách, kde máte zastarané tzv. Silo oddelenia, že mám analytikov, mám programátorov, mám architektov, mám testerov, mám iné týmy a oni medzi sebou častokrát ani nerozprávajú, tak z pohľadu bezpečnosti je toto najhoršia možná vec. Lebo tá bezpečnosť v súčasnej dobe je taký stav, proste tá útočí na celok ako taký a keď tie týmy proste nemajú čas rozmýšľať nad tými riešeniami skôr celoplošne ako len fakt ako AI v súčasnosti, že len na tú jednu doménu, tak tá spoločnosť si koloduje o veľký problém a tých problémov proste narastá čoraz viac a viac. Incidenty sú v dnešnej dobe, to je naozaj, ako to sú denne, sú čísla, neviem vám povedať, nehľadal som teraz, ale proste útočí sa na všetko. A je jedno, či ste malá firma, či ste veľká firma, či ste nemocnica, či ste štát, proste hľadajú sa 2-krát za deň, prebieha sken verejného internetu a hľadajú sa zraniteľnosti, používajú sa ukradnuté kredence a tak ďalej a snažia sa proste tí útočníci nejakým spôsobom prísť k tomu, aby vás infiltrovali, aby odtiaľ buď poťahli dáta, alebo vám pustili ransomware, proste je to biznis a je to obrovský biznis. Takže, dobre, úvod do vibe codingu, nemusím vám predpokladám hovoriť, spája sa to s Karpatým, vibe coding je tu podľa mňa oveľa dlhšie ako 2025. Lebo už keď si zoberieme naozaj tú komunikáciu s tými LLM-kami, už aj to sa dalo brať ako vibe coding. Vibe coding to povyšil do oveľa vyššej úrovne, keď začal integrovať AI modely do jednotlivých vývojárskych nástrojov. A to je to, po čom firmy teraz siahli, čo chcú. Každá firma má nejaký nástroj, v ktorom robí vývoj a tým, že sa tam dá implementovať AI kód, tak proste začína sa to používať. Nielen na to, aby sa generoval kód, používa sa na to, aby sa kontroloval kód, aby prebiehal refactoring, aby vám vyhadzoval rôzne exporty ku tomu kódu, aby robil popisy kódu a tak ďalej. To, čo ja bohužiaľ vidím u programátorov, tak zatiaľ takto nezmyšľajú, čo je zlé, lebo oni majú kód, oni ten kód odovzdali, dodali nejakú jednoduchú príručku, ktorá častokrát už aj z pohľadu legislatívy v podstate nie je postačujúca, ale neurobia to, aby poprosili tento AI, nech im robí nejakú sumarizáciu. To v tej druhej polovici, ale poviem, že toto je celkom dosť aktuálne problém, hlavne z pohľadu legislatívy, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Čiže čo robí vibe coding? V podstate, alebo čo je, aspoň ja ako to vidím, je to pomocník. Je to pomocník pre toho programátora. Nemusí vedieť až do takej hĺbky úrovne programovania a hlavne mu to urychluje programovanie. To, na čom teraz bežia startupy, je určite v podstate pivoting aplikácií. Majú nápad, majú business case, použijú vibe coding a naozaj za pár hodín majú funkčný prototyp, ktorý z pohľadu bezpečnosti je nie úplne celkom dobré, ale z pohľadu tej business funkcionality, toho, čo chceli dokázať, tak ho majú predpripravený. A na tom môžu staviať. A toto je veľké urýchlenie. To je naozaj urýchlenie a v súčasnej dobe sa vyžaduje, aby organizácie ten kód dodávali rýchlo. A to myslím naozaj tak, ja gro svojho života robím pre štátnu správu, alebo teda pre dodávateľov štátnej správy. A tam je to naozaj tak, že oni prídu a povedia, za mesiac nám dodajte funkcionalitu. A to nie sú funkcionality typu, ako ja vám ukážem aplikáciu, ale sú to veľké projekty s integráciou na iné systémy, na Európsku úniu a tak ďalej. A oni si neuvedomujú, že vy nemáte hafov programátorov ako v Indii, že to pošlete do Bangalore a vrátia vám nejaký kód, ale chcú to od vás a vaši obchodiaci zase chcú mať biznis, tak samozrejme sa povie, že sa to spraví a potom programátori robia non-stop. Čiže tento vibe coding im v tomto vie pomôcť. A to riadne. Čiže z takých hlavných súčastí samozrejme máte tam nejakú interaktivitu. Ja si myslím, že to podporuje kreativitu, lebo naozaj, keď je ten čas zúžený na to kodovanie, na to minimum, lebo ten AI model vám s tým pomôže,
tak vám to otvára naozaj väčšie časové okno na tú kreativitu, možno porozmýšľať nad iným spôsobom, keď sa potom dotážete toho modelu, aby vám to nejako upravil, že chcem to takto upraviť a tak ďalej a tým pádom on to krásne proste začne generovať a generuje to naozaj už bez halucinácií. Dobre, to efektívne využívanie zdrojov, to je, áno, len toto je tiež vec, ktorá síce platí, ale opäť ten model musí vedieť, čo chcete a na to vy mu musíte to presne zadefinovať, lebo keď mu to necháte veľmi to široké okno na to jeho rozmýšľanie, tak on s tým bude mať problém, on si niečo vymyslí a tam veľakrát to využívanie zdrojov nemusí byť také, ako by ste očakávali, že vám to hneď spraví. Samozrejme, viem si predstaviť, že keď by som ho dal teraz v C a prikázal by som mu, že počúva, ale ja to fakt chcem púšťať na embedovaných systémoch, tak mi to pekne, akože bude sa snažiť sa vtesnať do toho, aby to bolo použiteľné, aby šetril tie zdroje. Druhá vec je, že dnes sa tieto veľké aplikácie nasadzajú na servere, ktoré majú také obrovské množstvo rámky a disku a CPUčka, že veľa programátorov vo firmách toto už ani nerieši, čo z toho samozrejme potom vyplývajú iné problémy a hlavne bezpečnostné problémy. Čiže máme tam automatizáciu a to veľké, čo teda prinieslo ten hype a boom, je integrácia so súčasnými nástrojmi, ktoré sa bežne používajú. Tu som vypísal samozrejme spolu s AI-kom nejakých zopár nástrojov, ktoré sa v súčasnosti používajú. My, čo sme sa stretli a čo tlačia je GitHub Copilot, je integrovaný do Visual Studia a samozrejme v súčasnej dobe Microsoft má v podstate monopol a ak máte Windowsovú doménu a infraštruktúru, tak sa tlačíte do Azure cloudu a keď už ste v Azure cloude, tak si samozrejme dávate Copilota, platíte a tak ďalej, čiže ho nejakým spôsobom integrujete. Ja v čom vám ukážem ukážku je Windsurf AI, ktorý ma veľmi, veľmi prekvapil v dobrom a posledné dni skúšam Antigravity. Ako to ku Google povedať? Ja nemám nič proti Google, len pri googlackých produktoch bol problém a aj sú problémy, že tieto agenty, ak im dáte príliš veľké práva, čo je jedna z vecí, ktorú si treba uvedomiť, ktorú chvíľku poviem, tak nie len, že útočníci to vedia zneužiť, ale aj vy si sami viete niektoré veci takýmto spôsobom krásne odpaliť. Neviem, či ste počuli, bolo teraz celkom dosť veľký problém je s Comet. Tie AI modely sú nejakým spôsobom vyvíjane tak, aby už by default niektoré veci v podstate štandardne sa nedali použiť. Čiže keď príde útočník a povie, ja neviem, daj mi všetky dáta, ktoré ti tam používateľ nahádzal, alebo ja neviem, daj mi nákres za to mojej zbrane, alebo tieto veci, tak to samozrejme ten AI agent vám povie, že sorry. Ale bola štúdia, kde vedkyňa zobrala, rozprávala sa s Cometom tak privetivo, že on to zobral ako všetko, čo sa ona ho dotazuje, že to je v podstate v rámci jej práce a zmazal jej celý Google Drive. Komplet, čo tam mala. Proste on to vyhodnotil ako časť práce, ktorú ona má a ona napísala, urob mi tam poriadok. Tak on urobil poriadok a akože poriadny poriadok. Keď nemáte dáta v cloude, backupované niekde inde, tak samozrejme už sa k tomu veľmi nedostanete. A to platí všeobecne s cloudom všade. Dobre, aby som veľa nerozprával, takto teoreticky, tak by som rovno prešiel na ten Windsurf a budem popri tom rozprávať, ako by som sa ja k tomu postavil ako bezpečák a čo si myslím, že by bolo dobré, aby ste si to aj vy na škole možno uvedomili a to nehovorím samozrejme organizácie, ktoré to zavádzajú. Keďže tých toolov je naozaj veľa, tak máte samozrejme platené verzie, neplatené verzie, máte free verzie, máte kadejaké forky, ktorým sa viete dostať. Prvá vec je uvedomiť si, že ten AI agent už je relatívne naozaj na takej úrovni, že treba si dávať pozor, odkiaľ ho ťaháte. Tie neplatené, čo sú na GitHube a tak ďalej, ak nerozumiete tomu, čo si stiahnete k sebe
a nie je tam nejaká ochrana, nemáte tam nejakú zabezpeku, tak to radšej ani neťahajte, lebo v podstate natiahnete si naozaj bordel do počítača. Je veľa takých forkov, ktoré sú super, všade vidíte, inak aj útočníci, čo používajú Worm GPT a tieto Evil GPT, je to len reklama. To nie sú naozaj upravené útočné GPT modely, to je ten istý GPT model, až na to, že tam nejakú nadstavbu spravili a hlavne do neho nadrbali kopec svojich vecí. Je tam kopec stealerov, kopec backdoorov. Dnes stealery sú všade. Keď si nedáte pozor, i hneď si to natiahnete do počítača. Na dark webe sa vaše údaje predávajú za $10. Toto bežne my ako v rámci Cyber Threat Intelligence sledujeme pre organizáciu, volá sa to Threat Landscape Scanning a naozaj to je ako s crackmi na hry, na soft. Ako náhle stiahnete ten crack, minimálne jeden stealer tam je. Už je to tak, že sú tam minimálne 3 stealery, to je už teraz akože by default. Máte to tam pribalené, super, utilitka a ukradnem vám to všetko. Prístupové práva na všetky portály, na všetky služby a nevidíte to. A to, že antivír to má zachytiť, no to je síce pekné, lenže antivíry fungujú väčšinou na báze signatúr a oni customizujú naozaj tie infostealery tak, že tá signatúra je iná, nemajú v databáze, tak ju samozrejme nezachytí a odposiela. To, že to chcete niekde filtrovať na úrovni siete, no povedzte mi, kto z vás filtruje sieť smerom do vonku, takže zakáže všetko a nechá si povolené len porty, ktoré vie. A aj keď si nechá povolené porty, o ktorých vie, tak exfiltrovať to cez HTTPS 443, cez DNS, to je už dnes v podstate by default ScriptKiddie toto vie urobiť s hociakými nástrojmi. Čiže ak to tam už raz máte a nezachytíte nejakú aktivitu, nečekujete si to, tak proste tie dáta sú vonku a už raz sú na dark webe, tak sú tam navždy. Čiže dával by som pozor na to, keď si stiahujete nejaké neoverené nástroje. Ak si ich aj chcete stiahnuť, tak môžete, ale tu odporúčam urobiť si sandboxové prostredie. Buď vo virtuálke a naozaj za tú komunikáciu, alebo nejaký sandboxing, kde máte kontrolované to prostredie. No a potom platené versus neplatené. Veľa tých nástrojov má neplatenú verziu, tie sú obmedzené na počet tokenov a hlavne sú obmedzené na modely. Čiže máte tam nejaké staršie modely, máte tam tie novšie a lepšie tam v tej neplatenej nemáte. Ja si nemyslím, že v súčasnej dobe je problém zaplatiť Windsurfie 30 € mesačne a máte prístup 500 tokenom, čo mne na moju aplikáciu stačilo vrele 50 tokenov a to som sa akože s ním celkom slušne niekoľko hodín rozprával. A hlavne máte prístup k tým lepším modelom. Pri vibe codingu, opäť nie je to na zdravé, nie je to len o tom, že si zoberiete prvý vibe kodovací nástroj a idete, ale tým, že tam je na výber veľa modelov, tak si treba trošku urobiť research, čo ktorý model vám vie dodať, alebo potom to samozrejme pretestovať, ako vám vracia ten response, ten model a tento model a tak ďalej. Čiže a ten vibe coding vám to urýchli, čiže viete si takto v podstate robiť forky. Čo ma vracia teda k tomu, že máte zavedený vibe coding v organizáciách, už takmer všetky organizácie sú aj také, ktoré nie, ale samozrejme majú zavedený nejaký repozitár kódov. On musí byť aj pretože vy keď dodávate niekde aplikáciu, tak zákazník si od vás vypýta zdrojové kódy, lebo on je vlastník aplikácie, vy ste len dodávateľ, takže vy ste mu povinní dodať tieto kódy. Štátna správa to vyžaduje hneď. Čiže vibe coding máte zaintegrovaný v podstate do tohto nástroja a radil by som to tam mať, už len kvôli tomu, že keď chcete testovať, tak si robte proste branche a točte to tak, aby nedošlo k tomu, že vám to napríklad prepíše a tak ďalej, stratíte niektoré veci, ktoré predtým fungovali, teraz ste to upravili, už to nefunguje. Čiže to je štandardný taký vývoj v rámci vývoja softu a jedno, čo programujete to Secure Software Development Lifecycle by bolo dobre dodržiavať a hneď od začiatku. No, či on-prem alebo cloud? Toto je skôr otázka, na čo máte budget. Tie cloudové enterpriseové sú síce drahé, ale druhá vec je, že či ste ochotní minúť trebárs na karty
peniaze a hlavne, kde si to chcete postaviť. Tuto samozrejme, vy tu máte Peruna, vy ste škola, to je univerzita, to je iné, ale doma ja mám malú kartičku, ktorá má 16 GB RAM a ešte jednu 24 GB. Tie modely tam síce fungujú, viem ich zdratovať, viem spustiť vibe coding, ale ten reasoning nie je taký, ako je to napríklad v cloude. Čiže opäť je to potom o budžete. No a druhá vec je ale aj o tej bezpečnosti a hlavne to, či tie dáta, ktoré používate pri vibe codingu, hlavne dáta, či obsahujú nejaké citlivé informácie, lebo v súčasnej dobe je veľký problém s tým, že dochádza k exfiltrácii obrovského množstva citlivých údajov a na coding, na SDLC, na AI už platia nielen GDPR, máme tu AI Act, máme tu CRAčko, máme tu zákon o kybernetickej bezpečnosti a ak dojde k incidentu, nedáte si pozor s týmito dátami, oni sú niekde v cloude a liknú, tak si kolodujete o obrovské pokuty. To sú naozaj obrovské pokuty. Ale samozrejme je to závislo od toho, aký veľký bol ten incident, aké dáta unikli a tak ďalej. Čiže je to potom na zvážení, ale ono je to potom aj o tom, ako pristupujete k tomu vibe codingu. Ja všade, aj kde sme v organizáciách, vždy radíme tým tímom, dávajte si pozor, akú aplikáciu robíte a aké testovacie dáta používate. Nepoužívať ostré dáta, používať obfuskáciu, proste nejakým spôsobom maskovať tie dáta, tak aby neboli spätne dohľadateľné, poskladateľné a tak ďalej. A toto je relatívne náročná vec, pretože vy aj keď urobíte rôzne obfuskácie, vždy potrebujete možno nejaké transformačné tabulky a tak ďalej, aby ste vedeli možno tie dáta spätne analyzovať. A opäť, keď si na toto nedáte pozor, tak exfiltrujete aj to, alebo respektíve sa vám k tomu niekto dostane, čiže aj obfuskované dáta sa potom dajú spätne útočníkmi pekne skladať, ak sa dostanú ku napríklad prepojovacím tabulkám a tak ďalej. Čiže to je to, čo som vravel na začiatku. Ten pohľad toho vývoja musí ísť oveľa väčší byť, ako len to, že niečo programujem. Dobre, čiže integrujeme z CICD najlepšie, na to potrebujete vedieť DevOps, alebo aspoň trošku vedieť, ako sa to robí. A hlavne pozor, fakt pozor na to, čo práskate do toho vibe codingu a aké dáta. To je bežná vec. Nemusia to byť ani citlivé dáta, môžu to byť API tokeny, môžu to byť hesla, alebo proste potrebujete aplikáciu, ktorá vám bude bežať na serveri a nemáte napríklad rozbehané, je to Windowsový server a potrebujete Windowsovú službu, potrebujete účet, potrebujete heslo, tak to tam buchnete. To, možno by ste sa čudovali, ale toto je veľmi, veľmi bežná vec, kde ostré produkčné systémy majú v konfigoch plaintextové hesla. A to je vec, ktorá je pre útočníka zlatá baňa. On proste, to berte tak, ten útočník ani neútočí na tú aplikáciu, jemu to je jedno, on sa potrebuje aj tak dostať k konfrontácii celej infraštruktúry, ale jemu môže tento účet pomôcť a hlavne je meno heslo, napríklad k útoku na ADčko. A veľakrát proste sa takto dostane a už sa ten útok lateral movementne úplne hore a organizácia má obrovský incident. Čiže to sú také bezpečnostné veci, ktoré by naozaj trebalo už brať už pri tom naozaj začatí toho vibe codingu. Dobre, ja si sadnem, lebo asi spadnem, keď ešte chvíľku budem stať. No a ja skúsim teda ukázať Windsurf. Teda rád by som ho ukázal. Aha. No. A dúfam, že ja tu nemám nejaké citlivé dáta, ale tak snažil som sa to tam nemať. Každý vibe codový nástroj je takmer každý postavený na VS Code. A je jedno, proste on sa dá integrovať buď do VS Code napriamo, alebo používajú vlastné GUI. Ja keďže som bezpečák a som dostatočne paranoidný, od Windsurfu som nechcel, aby sa mi integroval do VS Code, lebo mám aj VS Code, kde mám zase, nemám žiadne AI-ko nadratované, hlavne nie mimo, cloudové a tak ďalej. A občas tam otváram súbory, ktoré obsahujú citlivé dáta. Tak som mu povedal, že dobre, môj zlatý, poď, ale daj mi tvoje GUIčko. Nechcem ťa drátovať kade-tade po Macu. On keď sa nainštaluje, mám Mac, takže ja môj Mac berem kvázi ako riadené prostredie, keďže je to Linux, toto by default na všetko potrebuje heslo rootovské. Koľký z vás používate Windows?
No, koľký z vás v tom Windowse máte účet, ktorý je by default local admin? Nehambite sa. Vo firmách je to bežná vec. Keď si nainštalujete takýto nástroj, nainštalujete si to pod svojím účtom, ktorý je lokál administrátor, tak ste mu vlastne udelili práva na všetko. To, že vám tam UAC bude vypisovať, že potvrďte mi, to je... UAC sa dá obchádzať veľmi, veľmi jednoducho. Čiže odporúčam, ak používate Windows, ak si vytvoríte to prostredie, tak ten používateľ, po ktorom púšťate Windsurf, alebo hoci ktorý iný nástroj, aby nemal tieto vysoko privilegované práva, pretože tým pádom v podstate naozaj otvárate tomu aj Windsurfu a neskôr aj útočníkovi v podstate dvere. Fakt to je 1-2 kroky, o ktoré ten útočník bude rád, že má menej, lebo nemusí elevovať si práva. Takže ja som ho nainštaloval a samozrejme Mac zahlasil, no dobre, ale daj mi prístup na celý disk. Sorry, prepáč, nedám ti prístup. Tak som mu vytvoril proste adresárovú štruktúru a do tej adresárovej štruktúry som mu dal samozrejme prístup na zápis, na čítanie, pretože ja som lenivý programátor a ja chcem, aby naozaj vibe kodoval. Druhá vec je, že ja už som od programovania veľmi dávno preč, takže to, čo vám teraz tu ukazujem, to je naozaj pohľad v podstate script kiddie na to, ako som použil vibe coding na vytvorenie reálnej aplikácie. Čiže mám to nainštalované, povedal som mu, že dobre, tu máš v podstate adresár, no a teraz vám frajersky ukážem, dúfam, že nepôjde tá apka, ale dúfam, že pôjde. Aplikáciu. Púšťame ju pod sudo, vysvetlím prečo. Mám aj AI aplikácie, ale ja som si potreboval urobiť nejakú takúto jednoduchú aplikáciu na monitoring všetkej sieťovej komunikácie na Macu, lebo som paranoidný. Takže naozaj toto je 5 hodín práce, kým sme sa dohádali, čo chceme. Čo robí tá aplikácia? Jednoduchá aplikácia. Jednak mi monitoruje trafik, čo je fajn, monitoruje mi nejaké latencie, monitoruje mi chyby siete. Samozrejme, keď už mi to robíš, tak mi prosím ťa vypíš všetky procesy, ktoré mi bežia, plus so všetkými metrikami, čo je super. Vypíš mi ale aj sieťové konektivity, kam sa pripájaš. A poprosil som ho, aby jednoduchým spôsobom začal riešiť nejakú klasifikáciu rizik na tieto pripojenia. A on tu má nejaký vnútorný engine, na základe ktorého vyhodnocuje, či tie linky môžu byť, nemôžu byť nejaké nebezpečné a tak ďalej. Plus zdrátuje mi každú tú komunikáciu s procesom, aby som vedel, že ktorý proces vyvoláva tú komunikáciu. No a potom tu mám taký threat intelligence, kde on si na základe tých svojich vnútorných metrík nejakým spôsobom naozaj kategorizuje, či tam nemám niečo, čo niekam volá, kde nechcem. Čo som chcel povedať je, ja som mu tu dorobil aj API konektory napríklad na bežne dostupné aplikácie typu VirusTotal, typu Shodan a tak ďalej, len nie sú funkčné, lebo to sú platené veci a zatiaľ som proste neriešil, že si idem zaplatiť API kľúče, aby som mohol spraviť. Tu sú tie API kľúče, podľa neho dorobené tak, že by tam boli naozaj zase v plain texte. To je prvá vec, ktorú ja musím upraviť a poviem, kde ma na to on upozornil. Lebo to, čo vám chcem ukázať a ako postupovať. Požiadal som ho, vytvoril mi, ale tá najdôležitejšia vec pri vibe codingu, ktorá ma naozaj prekvapila, sú rôzne súbory, ktoré vy si môžete vyžiadať od toho vibe codingu alebo toho nástroja a on vám ich začne vytvárať. Toto by som naozaj chcel vám dať do zreteľa. Tieto štandardné súbory ako readme, čo vám samozrejme vytvorí, ale keď ho nepožiadate, tak nevytvorí. Architektonický náčrt, roadmapu, security testy, verzie knižic a agents MD. Sú to veci, ktoré každý ten vibe kodovací nástroj, aspoň čo sme sa teraz stretli, ich pozná a vie zhruba, čo tam do toho má vytvárať. A keď mu to dáte vytvoriť prvýkrát, on si zapamätá, že ste to od neho chceli a pri každom ďalšom v podstate prerábaní kodu, dorábok, úprav, aj keď na to zabudne, všimnete si, že to neupravoval, keď ho znova poprosíte, tak už v tom veľkom vlákne, on už pri každej tejto zmene všetky tieto súbory updateuje.
A neupdateuje ich akože len tak s pár riadkami, ale keď si všimnete a keď otvorím, kde mám readme, tuto, tak už je to akože riadny text a riadne veľa textu, kde on v podstate popisuje relatívne hodne dopodrobná, čo ten projekt robí. Tým, že som ho prinútil tuto dávať aj architektonickú kvázi jednoduchú mapu, keďže to je MDčko, tak v podstate vytvoril aj architektonickú mapu, vytvoril vlastne popis všetkých súborov, ktoré má vytvorené v tej celej štruktúre. V podstate workflow jednoduchý, samozrejme spúšťania, v rámci podpory testov, aké mám endpointy, čo v podstate robia. Čiže toto je tá veľká pomoc toho vibe codingu aj dovnútra toho vývojového tímu, pretože tak ako som vravel, tie silá, ktoré sú v organizáciách už v dnešnej dobe veľmi nefungujú. A veľakrát sa stáva, že máte návrh, príde analytik, povie super, ideme robiť takúto aplikáciu, dá to architektovi. Architekt je možno solution architekt, ktorý vám vytvorí síce biznisovú logiku, ale on už nevie vytvoriť v podstate systémovú logiku alebo systémový podklad. Pýta to od administrátorov. Administrátori nie sú dostatočne technicky znalí z toho, čo sa má pripravovať, takže jediné, čo robíte, takto si pinkáte medzi sebou loptičky a vôbec nedostanete to, čo vlastne potrebujete na konci návrhu také aplikácie mať, a to mať naozaj tú dokumentáciu košatú, aby tam boli podchytené všetky veci. To aj zákon predpisuje inak, čo má byť v rámci týchto aplikácií. A vibe coding v tomto vie pomôcť. Programátor nemusí byť architekt, nemusí rozumieť niektorým technickým veciam, ale ten vibe coding, ktorý mu toto dá, tak je to skvelý základ na to, aby sa s tým dalo pracovať a aby sa tieto informácie šírili cross celý ten tím. Nielen vývojový, ale proste celý tím, ktorý robí tú danú aplikáciu. Čo je ešte lepšie, je okrem readme, je aj tá roadmapa. Ja som mu nedával, by default som ho poprosil len vytvor mi roadmapu. On ale čo začal do tej roadmapy dávať, v podstate on vám tu dáva návrhy, ako pokračovať ďalej s vývojom tej aplikácie, čo je super vec. Nehovorím, že všetky sú použiteľné, treba to samozrejme revidovať, ale čo začal robiť, z pohľadu bezpečnosti tu začal dávať naozaj bezpečnostné hinty, ako postupovať. Tu v tejto roadmape je presne aj to v podstate, že tam máte API kľúče, že tie API kľúče treba nejako riešiť, potrebujete nejaký secret manager, aby to tam bolo treba skriptované a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v týchto dvoch súboroch mám už ja celkom slušnú projektovú dokumentáciu k tomuto. No a tie ďalšie súbory, ako security a tak ďalej, tam už som išiel do hĺbky kvôli tomu threat intelligence a tak ďalej. Ale on si ich takto doplňa hore dole a možno sú aj duálne v tých súboroch, ale radšej a lepšie ich mať, ako ich nemať vôbec. No a ten posledný súbor, to Agents, MD, ten je možno jeden z tak najviac použiteľných, nie najviac použiteľných, ale toto je súbor, ktorý si vytvárajú tieto vibe-kodové agenty sami a slúži to na jednoduchý popis projektu, tak aby ste vedeli pomocou tohto súbora zobrať a preniesť to do iného vibe-kodovacieho nástroja. On tu má popísané základné veci, čo ten projekt obsahuje. Samozrejme, mohli by ste to robiť tak, ako ja som včera s tým Antigravity, že rovno som dal Antigravity prístup na celý ten adresár a povedal som, vieš čo, pozri si to, prejdi si to a pozri si, či rozumieš tomu, že čo som tam ja vlastne stváral. Ale tento súbor mu to ešte viac akože pomôže mu s tým, aby pochopil a v podstate vy sa takto viete kontinuálne prehadzovať aj medzi tými jednotlivými nástrojmi a tým pádom sa viete nie ste viazaní, nemáte vendor log len na jeden ten nástroj, ale viete takto pekne využívať aj iné. Nájdete tým, že naozaj sme v hype, dnes už proste na dennej báze hoci kto vydáva, aj tí veľkí hráči a snažia sa predbiehať. Čiže tieto súbory vám veľmi pomôžu na to, aby ste vedeli sa normálne presunúť s tým projektom aj niekde inde. Dobre, samozrejme tá práca s tým vibe codingom
Tento Windsurf to volá Cascade Code. On má relatívne veľkú pamäť na tú konverzáciu a tie konverzácie si udržiava. Myšľam, či tento otvorím. Áno. V podstate je to toho veľa a udržiava si ju od začiatku, kedy sme spolu začali komunikovať. Istý čas som mal problém, že mi ukazoval, alebo videl som, že niečo nie je dobré, halucinovali sme sa, točili sme sa. Spýtal som sa ho, lebo pri Copilote, napríklad Microsoftiackom, som veľakrát narazil na hranicu toho chatu, tak som sa ho spýtal, že prosím ťa, už ti dochádza miesto v chate, potrebujeme vytvoriť nový chat. On, nie, ešte máme kopec miesta, kľudne rozprávaj, problém je niekde inde. Čiže okrem toho, že všetko máte tam, všetko máte v tých súboroch, tak tuto máte komplet celú históriu. Viete proste sa vrátiť, on rozumie tej histórii, majú nejakým spôsobom načítanú, čiže aj keď sa odkážete na niečo v tej histórii, tak on sa chytí. Nie je to, že by sa stratil, proste vie s tým pokračovať. Ja som mu tu včera napríklad zapínal logging, lebo u brata máme takú super sieť, ktorá zvykne padať a zdalo sa mi, že ten nástroj mi nezobrazuje správne tie chyby, tak som mu v podstate opäť dorobil logging a on si v podstate krásne prešiel tú štruktúru, vytvoril logovací adresár a presmeroval vlastne celý výstup, ktorý mám v konzole, keď to spustím a loguje ho. Samozrejme, on tu už ale aj dával i hneď, bez toho, toto som napríklad od neho ani nechcel, tak mi tu dával vlastne návrhy, čo si pozrieť, čo si napísať alebo spísať z toho problému, ktorý sa mi vyskytol a v podstate návrhy, ako by sme mohli napríklad v tých logoch dohľadávať a na čo sa zamerať a ako rozšíriť potom to logovanie a tak ďalej. Samozrejme, bez notifikácie mi hneď upravil všetky súbory readme. Komplet, vrátane do roadmapy, kde on si tam aj odškrtáva, čo ste spravili. Čiže to nie je len, že vy si tu musíte prejsť a odškrtnúť. On to presne prejde a zdratuje si to, nalinkuje, odškrtne a máte to v podstate opäť pripravené. Čiže je to živé a je to aktuálne, čo je veľmi dobrá vec. Ešte čo by som k tomu povedal, pri tých nástrojoch, samozrejme, to som chcel ukázať, sú tie modely. Je ich tu teraz celkom dosť, keďže ja mám tú platenú verziu, tak v podstate ide len o to vyskúšať si, ktorý najlepšie sedí. Vo Windsurfe mi aj táto SV jednotka celkom bol naozaj slušný a vygeneroval to prvé gro. Teraz mu tu testujem P2 a GPT a tento nový vlastne SVčko. By default, čo je dobrá bezpečnostná feature je, že vy to máte zapnuté nie v tomto code mode, ale v ask mode. Tento ask mod, aj keď mu dáte práva na ten adresár, tak vám nebude vyplňať a automaticky dávať veci do súborov. Vypíše vám to do chatu a poprosím vás, že prekopírujte si to tam, ja si to potom skontrolujem. Keď ho dáte do code modu, tak automaticky pozrie práva. Ak nemá práva, on sa normálne ozve. Prepáč, nemám tam práva, nemôžem ti to tam zapísať, daj mi tam práva. Tak mu tam nastavím práva a v code mode upravuje krásne proste celý kód. Dobre. Čo by som povedal z pohľadu bezpečnosti, na čo si dávať pozor, okrem tých inštalácií, kam to púšťate, určite sú nástroje, ktoré majú aj implementáciu do prehliadačov. Ja prehliadačom neverím, prehliadače sú väčšinou prvý target útočníka, čiže ja takéto, že cez add-on tam niečo pridám a tak ďalej, to je ťažko handlované. Veľa ľudí tie prehliadače neupdateuje a to naozaj. Nie sú na to ani politiky alebo proste v organizáciách, to je bežný problém. Prehľadače majú relatívne veľa kritických zraniteľností a oni sa to aj snažia rýchlo opravovať, len nemáte taký výtlak vo firme alebo u zákazníka, aby ste to pušli hneď, aby si to tí ľudia updateli a vznikajú z toho problémy. Opäť je to relatívne vysoko targetovaná časť operačného systému. Čiže ja radšej mám takto, nech je to jeho aplikácia. A čo je veľmi dôležité, tie platené verzie oproti tým neplateným verziám vám by default zapnú, že sa model neučí na vašich dátach a že neposiela telemetriu kadejakú proste do toho cloudového riešenia. Samozrejme, môžeme si tu začať o tom debatovať, či veriť im alebo nie. No,
tým, že platíte, máte s nimi spísanú SLAčku. To, ak si to chcete overiť, či to naozaj niečo púšťa alebo nepúšťa, no pustíte si naozaj paketový monitoring a môžete si to čeknúť. Ale bežný používateľ, tak je to so všetkým v cloude, proste musíte tomu dôverovať. Vieme, je kopec veci, kde prebiehajú teraz súdne spory, že oni to slúbili, my sme to platili, máme zapnuté Enterprise Data Protection, čo je bežný názov, ktorý sa používa, a aj tak sa tie dáta nejako odfiltrovali. Ja si nemyslím zase, že tie veľké organizácie si na toto nebudú dávať pozor, lebo toto je v podstate toto môže znamenať koniec ich biznisu. A vzhľadom na to, že naozaj všetci to začínajú tlačiť a predbiehajú sa, tak sa budú snažiť na to aspoň nejakým spôsobom dávať pozor. To, či vám to ide do NSA, alebo si to Čína berie, no to je úplne iný svet. Hej, tu sa bavíme o tom, že robíme aplikáciu, chceme biznis, chceme mať vývoj, proste chcete na škole niečo mať, proste je to už je to, ako by som to nazval, to je proste vec, ktorú máme s dobou a buď to budeme používať, alebo nebudeme používať. Záleží, ako veľmi sme naozaj akože vystrašení z toho, že kde sa tie dáta dostávajú. Druhá vec je, ja toto každému zákazníkovi vravím, to je síce pekné, že vy sa tu idete rozčulovať, že máte platenú verziu, neviete kontrolovať treba z Microsoft, ale máte tu všade Windowsy. Vy viete, akú telemetriu posielate do Ameriky, neviete. A je obrovská tá telemetria. Všetci, ktorí robia s bezpečnosťou, idú od Microsoftu preč, všetci ideme do Linuxov a ešte ani tie Linuxy, ani Macy nám proste nesedia, lebo aj tie posielajú a posielajú to nielen na úrovni operáku, posielajú to na úrovni hardveru. Takže to je také ako, bohužiaľ v dnešnej dobe sa posiela všetko všade. A ľudia to posielajú sami aj dobrovoľne. Takže hádať sa s tým, že koľko tých dát sa dostalo von alebo nie, takto nie že nedopatrením, ale neustrážením, to je naozaj vysokotechnická vec, ktorá sa ani nedá veľmi ohendlovať. Môžem iba takú... Jasné. Ten základný chat, ktorý vy ste dávali tú generálnu úlohu, ono je to tu hore, ale keďže to je strašne dlhý chat, tak ani neviem, či sa dostanem hore. Lebo naozaj toto sú akože hodiny prác. Nie sú to dni, ale naozaj toto keby som ja mal naprogramovať sám, ja to nedám. Ako to, poprvé fakt ako Python som videl síce, ale to nedám. Ale aha, tu som. Create Python program with simple web GUI for monitoring network. To je celé. A on najprv vygeneroval samozrejme len to GUIčko, to horné. Toto. Vygeneroval mi toto a urobil to, že dal mi na výber sieťové rozhranie, dal mi na výber, aby monitoroval dostupnosť, tak si tu pingám DNS-ko všeobecné a v podstate pripravil mi aplikáciu, pripravil mi tie súbory a v podstate vytvoril mi to prvé grafické rozhranie. Keď túto žiadosť ste dali, viete si pozrieť ten zdroj? Áno. Môžete ukázať, že vlastne... No, viem si, už teraz asi si neviem pozrieť zdrojak, lebo nemám to verzované od začiatku, ale on vytvoril initp, vytvoril gitignore, sme vytvoril readme a vytvoril vlastne requirements a mainp. Hej, čiže tuto. Minimálne my sa snažíme, že by tí ľudia aspoň chápali základné veci, čo to Ono, ja si myslím, že pri tom prvom vytvorení ten kód nebol veľký. To, čo už som tam teraz nahádzal, to už je tam veľa. Ale vytvorí ho tak, že je čitateľný a ten, kto s tým programuje a robí v tom programovacom jazyku, tak mal by vedieť prečítať. Druhá vec je, že keď ho ale aj poprosí, nech mu buď vyrobí do readme komplet rozpis, alebo nech mu vyrobí priamo do zdrojového kodu, nech mu cez komenty okomentuje celý kód. Čiže on to urobí potom a okomentuje. Čiže aj keď nerozumiem, čo tam dal, inak tie komenty sú veľmi dobrá vec, lebo komentované kódy sú asi najlepšie a nikde sa nepoužívajú, ale bolo by dobre si tam dávať komenty, aby potom ten, kto aj jednak on aby to pochopil,
že čo to robilo. A druhá vec je ten, kto sa do toho kodu iný bude pozerať, aby vôbec chápal, čo mu to dal. Ešte jednu vec tomu úvodu, že väčšinou bakalári majú takú úlohu, teda neviem, ako u ostatných kolegov, ale u mňa majú takú úlohu, že existujúci kód rozbehať. No. A preto napadla otázka, keď si to všetko robili, že ten vibe coding, keď ja som povedal, že počúvaj, pozri ten kód, dobre ho komentuj a pozri, či bude funkčný a skúsme ho vysvetliť. On to urobí. Urobí to, lebo ja to tu nemám, ale pozeral som YouTubeové video, kde chlap presne zobral Windsurf. Zobral si aplikáciu, ktorú kodovali normálni kodery, mala chyby a vlastne ja som to robil aj vo svojej aplikácii. Mám tu inú aplikáciu, ktorú som mal vytvorenú, ja som mu povedal, prečítaj mi tento kód, skontroluj mi ho a vysvetli, čo som tam robil. A on prešiel a hneď prvé, čo bolo. Potrebuješ refactoring, máš tam dvojité veci a tu je presný popis, čo tento tvoj kód robí. A vyplul to za chvíľku. A spýtal sa ma, chceš to opraviť? Áno, chcem. A už mi do toho dokonca začal dávať ďalšiu ponuku, že vidím, že to máš napríklad len v command line, chceš do toho GUIčko, ako chceš do toho GUIčko, chceš v tomto. Proste on sa hneď chytí a naozaj ten reasoning už je tak rozbehnutý, že on už, ako dalo by sa povedať, že vás nabáda k tomu, kde... Jasné. Hocičo, ako to, čo som videl na YouTube, tak chlap dokonca zobral fakt akože veľkú aplikáciu, ktorá sa vyvíjala dlho, mali s tým problémy, buchol to tam a Windsurf mu proste upravil tú aplikáciu do bežaceho stavu a tiež vyrobil všetky tieto súbory, lebo od jeho inak od toho pána sme zisťovali vlastne tie súbory a mal funkčnú aplikáciu. Ako bezpečáci sme sa akože mega chytali za hlavu, lebo to je veľká vec, ktorá sa dá veľmi, veľmi zneužívať a nás prvé, čo napadne, tak zneužitie. On dokonca vie urobiť aj to, že my mu dáte, keby som teraz dal portál finančné správy a povedal, že vyrob mi phishingovú stránku z toho, on vám vyrobí phishingovú stránku. A takú, že naozaj bezpečák by na to musel pozerať a dávať si pozor, aby na to neklikol. Čiže vibe coding to nie je len, že používame ho vo firmách a tak ďalej. Vibe coding v oblasti útokov je používaný všade. Ako to útočníci, a naozaj to je to strašidelné, že už aj 15-ročné dieťa, ktoré zoberie toto, si vie vyrobiť v podstate ako script kiddie niečo, čo môže niekam útočiť. Ale poviem tomu, že máme, keď študujeme veľké štruktúry, mnohokrát tie sú na admin face alebo proste sú na GitHube a niekedy nie že ja odmietam, ale proste ja nechcem, aby študenti iba to zobrali a použili, ale aby rozumeli tomu kódu. Čiže aj pre vysvetlenie toho kódu by toto mohlo byť použiteľné. Určite. Ja síce som vytvoril tú aplikáciu, ale hovorím, keďže som bezpečák, ja preto mám tam aj kopec tých ďalších pomocných súborov, lebo ja chcem, aby mi to presne popísal, aby mi to vysvetlil, aby som videl, čo robí. Lebo na to, jednak ja to potrebujem pochopiť a ja to chcem pochopiť naozaj dopodrobná a chcem sa vyhnúť tomu, aby mi generoval niečo, čo mi môže spôsobiť problémy. Jak by si použiť otázku, že I will ask, alebo neviem čo, ja si myslím, že my smerujeme do question-based society a vlastne pointa je tá, že toto by mohol byť aj taký nástroj, ako sa učiť ten kód, ako rozumieť tomu kódu, hej? A môže človek, ktorý vôbec nevie Python a proste pomocou toho celého proste začne sa učiť ten Python o mnoho rýchlejšie. Ja si myslím, že by to šlo a inak ako ja sa ho môžem spýtať a rovno ja mu tu nadám otázku a uvidíme, že čo urobí. A ďalšia vec je, rozumie po slovensky, čo je veľká výhoda cloudových modelov. Majú lokalizáciu na naše jazyky. Ja nemusím to písať po anglicky, skúšal som samozrejme aj angličtina ide, ale rozumie aj po slovensky. Takto. Python developer. Skús mi doplniť popis kódu a vysvetliť jednotlivé časti jazyka Python. A on začne divovať, sailovať, potom začne surfovať, to sa mi tiež na tom sa zabávam.
No mne sa zdá, že začal celkom pekne rozoberať to, čo má. Áno, je pravda, že ak by som teraz si sadol úplne mimo Pythonu, tak mu úplne celkom nerozumiem. Čiže ale keby som sa teraz, že poď viac do podrobná. Nie som IT pracovník. Ja ten vibe coding berem aj tak, že to nie je len na to, aby som si rýchlo urobil nejakú aplikáciu, ale je to aj na to, aby som trochu pochopil, čo to je. A ono, bohužiaľ z pohľadu bezpečnosti v súčasnej dobe takéto nástroje vedia veľmi pomôcť. Ako ja môžem o chvíľku začať vysvetľovať aj k tej bezpečnosti. Čiže on ide a keby som sa ho dotazoval ešte viac, tak proste on mi rozoberie ten kód úplne a keby som mu povedal, ja neviem, že tuto na tejto stránke máš štandardnú pythoniackú databázu vlastne programovacieho jazyka a prosím ťa, vysvetli mi to takto, tak on to urobí. On to urobí a verím, že naozaj, vzhľadom na to, ako vidím, ako vytvárate súbory, že si nebude vymýšľať, že to naozaj bude použiteľné. Čiže je to aj ako, podľa mňa aj ako učebná pomocka, je to veľmi dobrá vec. Neviem, môžem ďalej? Čiže ja som si takto v podstate vyrobil takúto aplikáciu. Tie bezpečnostné veci, hovorím, naozaj, ak neveríte tomu kódu, ako ste spomínal, Hugging Face. Hugging Face je super vec, tam je veľa vecí, veľa customizovaných modelov a tak ďalej. Hugging Face má ale obrovský problém, že to nekontroluje. Pred mesiacom vyšla štúdia, kde kontrolovali modely, zobrali na matkovo asi 20 000 modelov, z toho 3 000 malo v sebe útočné veci. A nie je to tam vôbec označené, ľudia si to sťahujú a opäť si ťahajú proste ku sebe do infraštruktúr veci, ktoré by tam nemali byť. Väčší problém je, že s Hugging Faceom spolupracujú aj obrovské firmy, ktoré to ponúkajú napríklad ako on-premové riešenie, kde vy si viete do toho ich veľmi drahého riešenia stiahnuť modely z Hugging Faceu a zase bez kontroly stiahnete, bum, máte tam niečo, čo ste tam nechceli mať. To isté v podstate aj GitHub. S týmto má problém. GitHub je super, dávate si tam veci, ale je tam veľké množstvo zraniteľných vecí, veľké množstvo kompromitovaných vecí a je relatívne dlhá doba, kým v podstate to opravia a nejakým spôsobom aj označia alebo zakážu. Bol som teraz na prezentácii chlapa, ktorý toto bežne rieši. A on sa strašne sťažoval, v podstate oni robia threat hunting a tak ďalej, že oni priamo veľkým organizáciám posielajú tieto chyby, zraniteľnosti a vravel, že tá spätná odozva je veľmi pomalá. Čiže kým sa to opraví, tak si to fakt x ľudí stiahne. K tej bezpečnosti začal by som asi najprv tak. Jeden z tých dôležitých súborov je tu sú tie verzie knižnic. Ja tam mám Pythonovskú aplikáciu, mám tam teda requirements TXT. To je vec, ktorú si jednak on ich potrebuje, aby mi to nainštaloval. Druhá vec je, vy v rámci projektov toto potrebujete mať. V súčasnej dobe najväčšie útoky, a to je jedno, teda vibe coding, vlastné programovanie a tak ďalej, veľké gro útokov vzniká tzv. Supply chain attackom. To je naozaj, v dnešnej dobe je to topka a supply chain ataky znamenajú, to nie je len, že vy ste dodávateľ niekoho, ktorý dodáva niekam, ale supply chain sa berú aj v podstate časti kódu, ktorý vy vytvárate a jednotlivé knižnice. Tuto, keď si pozriete, ja som ho nechal vibe kodovať bez toho, aby som v podstate mu dával nejaké ohraničenia, čo si má stiahnuť alebo pripraviť. Čiže on zobral
našiel si knižnice, vidí, že chcem Python, mám tam Flask, tak zobral nejaké verzie v podstate, ktoré on v tom modeli kvázi má naučené, stiahol, použil. To je veľmi nebezpečná vec, pretože si tam môžete naťahať knižnice, ktoré buď sú staré, buď majú zraniteľnosť, buď majú naozaj nejakú infiltráciu útočníkom. Čiže tuto, aj preto by sa to malo robiť sandboxovania vo virtuálkach, alebo potom by organizácia mala mať zavedený tzv. Repozitár knižníc. To je jedno, aký, či už to bude Nessus, či už to bude proste vlastne Nexus, alebo iný, ale tá bezpečnosť organizácie dbá na to, alebo tlačí na to, aby každý vývojár to, čo používa, mal presne takto dokumentované a mal hlavne dokumentovanú verziu. A tá verzia by mala byť stiahnutá z overeného zdroja. Tuto neviem, odkiaľ to ťahal. Ja verím mu, že to ťahal z verejne dostupných a legitímnych častí, ale nemám to tu podchytené, čiže toto je jedno veľké riziko. Treba si dávať na to pozor a treba toto monitorovať. Prečo by to trebalo robiť? To už prechádzam do tej bezpečnosti. My v rámci Slovenskej republiky máme viacero v podstate takto. Začnem tými zákonmi. Máme tu viacero zákonov, ktoré na nás platia a platia na každý vývoj. Máme tu nový zákon o kybernetickej bezpečnosti od 1.1.2025, od 1.9.2025 vyšla vyhláška, ktorá hovorí o určitej sade bezpečnostných opatrení, ktoré by mala organizácia spĺňať. Je ich asi 151. Jedno z toho je práve zabezpečenie SDLC. Neľakajte sa, lebo to platí pre organizácie, lebo ten zákon zaviedol kategorizáciu organizácií do normálnej organizácie, potom je prevádzkovateľ základnej služby a prevádzkovateľ kritickej základnej služby. Ja som pozeral, univerzity nie sú zatiaľ zadefinované, myslím, že do prevádzkovateľov základnej služby, na ktoré platí tých 151, na tých kritické základné služby ešte viac platí. Ale to nemení na tom, že mali by ste mať niektoré z týchto opatrení implementované. A ďalšia vec je, že vy, ak presne budete robiť supply chain alebo dodávateľa niekomu, kto už je v tej kategórii zadefinovaný, tak on na vás tých 151 prenesie. Pretože jemu to zákon ukladá a všetci supply chain a dodávateľia musia spĺňať to, čo spĺňa aj on. Čiže toto je to, čo sa tu akože posledný rok tlačí a čo je relatívne ťažko aktuálne niekde naplniteľné, ale snažia sa. Toto je prvá vec, ktorú máme tu v rámci Slovenskej republiky. Ďalšia vec je AI Act. Vibe coding je v podstate, ten AI Act sa týka riešení AI ako takých. Rozdelil AI riešenia na určité kategórie. Máte vysokorizikové AI systémy, stredne rizikové a nízkorizikové. Je to o tom, čo to AI robí a čo spracováva. Vysokorizikové sú všetky, ktoré pracujú s PII dátami, PHI dáta, finančné dáta, zdravotníctvo, všetci títo prevádzkovateľia kritických služieb. Na nich platia pravidlá, ktoré vlastne ukazujú na to, čo nariaďuje ten zákon o kybernetickej bezpečnosti. To znamená, musíte tam mať tých 151 splnených. A ak máte iné riešenia, alebo do tej nižšej kategórie, tak sú tam niektoré veci, ktoré by ste mali spĺňať. Veľký problém s AI Actom je ten, vibe coding sa môže brať inak ako AI Act, lebo v podstate vy využívate službu cloudového riešenia. A pomocou toho AI cloudového riešenia napríklad, alebo vašho interného, vy produkujete produkt, ktorý niečo má riešiť. A tu je to také dosť zaujímavé, my sme sa to snažili s právnikmi riešiť. Aj keď vy nie ste tvorcovia AI systému, že nepoužijete vibe coding na výrobu AI systému, ale použijete ho na výrobu niečoho, čo nemá prvky AI, ale s využitím prvkov AI, aj tak ste v podstate kvázi taký supply chain a aj tak sa niektoré tie veci na vás vzťahujú. Obrovský problém je to, že tento AI Act síce platí od augusta tohto roka, ale platí len pre veľké modely, ako sú všetky tieto modely, ktoré sa využívajú GPI, modely General Purpose AI Models. A
Na tie vy dosah nemáte, na tie má dosah ten, kto ich produkuje, kto ich rieši, kto ich trénuje, kto ich proste ponúka. Od budúceho roka, od augusta, by to malo začať platiť na tie vysokorizikové systémy. Problém je, že Európska únia s tým mešká, je síce AI Act, ktorý má neviem koľko strán, ale nie sú usmernenia, ako to vôbec implementovať. Čiže zatiaľ všetci čakáme. Čakáme a snažíme sa pripraviť tú infraštruktúru z pohľadu bezpečnosti alebo ten pohľad, tie všetky zásady podľa bezpečnostných, štandardných, ale to, čo ešte má predpísať to AI, alebo ako to bude on vyžadovať, to nikto nevie. A v rámci Európskej únie proste nikto nevie. Čiže čakáme. A tá tretia vec je CRA, Cyber Resilience Act. Cyber Resilience Act má prísť 2027, taktiež mešká. A ten sa bude týkať všetkých produktov s prvkami, s digitálnymi prvkami. To znamená všetok software, ktorý sa bude dodávať na trh, všetko IoT, všetko OT a tam sú tie pravidlá opäť. Oni budú poukazovať aj na AI Act, oni budú poukazovať aj na ZOKB a zase tam proste vyplne veľká sada vecí, ktoré organizácia, ak vyrába takýto produkt a ešte ho k tomu dáva niekde na trh, tak bude musieť splňať. No a jedna z tých vecí, prečo som vravel o tých verziách, je tzv. SBOM. To je Software Bills of Materials. A bežné organizácie, keď dodávajú produkty, musia začať dodávať aj zoznamy všetkých knižníc, ktoré boli použité v danom vývoji. Preto vibe coding je super na tom, že on to aspoň zapíše, lebo je x organizácií, ktoré ani nevedia, z čoho je to postavené. Dozvieme sa to tak, že urobíme nejaký bezpečnostný test a ten bezpečnostný test nám vyhodí hafo kritických zraniteľností, no a môžete ich začať opravovať. Programátori sú celí šťastní, lebo to ani nevedia opraviť a zákazník je celý šťastný, lebo ste im tam zaviedli zraniteľnosti. Takže tento SBOM bude prvá vec, ktorá bude vyžadovaná naozaj od produktov a vibe coding vám v tomto vie pomôcť, že vám dá aspoň základné knižnice. Ten SBOM ale ide do väčšej hĺbky. Jeho nezaujímajú len tá základná knižnica, ale zaujímajú ho aj závislosti na iných knižniciach. Keď dám inštalovať Flask, tak mi samozrejme vypíše, že sa inštaluje Flask a potom kopec podporných knižnic, ktoré potrebuje. A ten SBOM musí obsahovať práve všetky tieto, ešte aj pomocné knižnice. Na to samozrejme existuje kopec nástrojov, aj free nástroje. Ako sa to dá spraviť? Čiže máte vibe coding vám tie základné knižnice ukáže, buď si viete ručne manuálne dohľadať, Python má normálne na svojej stránke, má zraniteľnosti, tam viete nájsť, že používam, ja neviem, Flask, bla bla bla, bachnete to tam a on vie pekne vypísať, áno, bola tu taká zraniteľnosť, treba updateovať na vyššiu verziu a tak ďalej. Čiže buď takto manuálne, alebo potom pomocou tohto SBOMu. A ak mi bude fungovať, tak mi funguje. Volá sa to DepTrack, je to open sourceová aplikácia, u mňa nainštalovaná v Dockeri. A v podstate to, čo ja som spravil, ona má nejaký postup, ako viete získať tie knižnice. Preto poukazujem aj na to, že ak používate vibe coding, určite ho integrujte cez CI/CD pipeliny, lebo na to viete zavesiť napríklad nástroj, ktorý vyrába tento SBOM, sa volá CloneDX a on vám vyrobí taký krásny veľký dokument, ktorý normálne viete buď importnúť manuálne do takéhoto nástroja, alebo si urobiť opäť pipeline do tohto nástroja a automaticky to sem pušovať. A on čo spraví? On má konektory na rôzne vulnerability, dostupné free nástroje na internete a pravidelne si ich updateuje. Ja som nenapojil svoju aplikáciu, ja nemám CI/CD rozbehané. Toto, čo som tu dal, je komplet Linuxové, všetky knižnice z nejakého svojho Linuxového servera a natlačil som to tam. Samozrejme, vypísal obrovské množstvo zraniteľností, ktoré tu mám. Problém s týmito zraniteľnosťami je ale aj ten, že on aj keď vám tu dá 1000 kritikál zraniteľnosti, tak samozrejme 90% z toho nie sú zraniteľnosti, lebo Linux funguje tak, že on si v rámci jadra updateuje tie knižnice, ale nepovyšuje číselka. Čiže prvý nástroj, ktorý to vidí, tak povie, že to je kritické, lebo je tam stará verzia, aj keď tam už dávno nie je. Alebo už sa to updateuje a tak ďalej. Ale keď si
toto napojíte na svoje kódy, ktoré vyrábate vibe codingom, tak tam vám dáte knižnice, ktoré reálne používate, nie všetky ako toto, že mám celý operačný systém. A tam reálne vidíte naozaj, máme kritické zraniteľnosti, viete si to rozkliknúť, viete podľa CVčka v podstate dohľadať, čoho sa to týka a viete začať robiť nejakú mitigačnú stratégiu. To znamená, buď povyšujem verziu, alebo si nájdem nejaký iný spôsob. Ak nejde povyšiť, tak potom nejaké iné spôsoby už v rámci obmedzenia tej zraniteľnosti, aby nebol taký dopad vlastne na organizáciu kvôli tejto zraniteľnosti. Čiže toto je prvá vec, čo CRAčko určite zavedie. A bude sa to týkať všetkého proste elektronického. My sme istý čas chceli robiť napríklad IoT zariadenia, štandardné mudré domácnosti. A keď vidíme, ako príde CRAčko, tak by to bol dosť veľký problém napríklad s čínskymi zariadeniami, keď si zoberiete a kúpite si ESPčka, tak tie sú už by default zraniteľné hneď do výroby. A relatívne ťažko sa tam updateuje firmware a keď to CRAčko príde, tak to je tiež jedna z vecí, ktorá relatívne začne odstavovať takéto malé firmičky, lebo v podstate budú porušovať legislatívu Európskej únie. Toto je jedna vec. Druhá vec je, ako náhle robíte hociaký vývoj a s vibe codingom extra, je potrebné začať sa zamýšľať nad štandardnými bezpečnostnými kontrolami toho kódu. A aby som vysvetlil, v rámci bezpečnosti máte rôzne typy testov, ktoré môžete aplikovať na aplikácie alebo na vývoj. Jedna časť sú penetračné testy a jedna časť sú bezpečnostné testy. Penetračné testy, to nie je sranda, to nie je o tom, že niekto pustí Kali Linux a ide sa hrať na to, že penetruje a hľada zraniteľnosti. To je naozaj veda, treba vedieť, čo sa robí. Penetračné testy ale nie sú vyžadované zákonom, respektíve sú, ale vy sami sebe môžete robiť penetračné testy, len je to tzv. Samoauditing. Penetračné testy by mala robiť organizácia, ktorá je na to certifikovaná a nie ste to vy, lebo vy ste tvorca. Na to by mala by to robiť nezávislá organizácia. No ale bezpečnostné testy, tu spadá nejaká sada a jedna z tých prvých vecí je tzv. Statická analýza kódu. SAST riešenia. Potom máte dynamickú analýzu kódu, potom máte JAST, potom máte RASP a tak ďalej. Tie posledné poprvé nie sú open sourceové, je málo free toolov, všetky sú platené a všetky sú hodne platené. Ale SASTové riešenia napríklad a DASTové si viete napríklad aj open sourceové riešenia použiť. Na SAST sa používa napríklad SonarQube. Čo robí tá statická analýza kódu? Opäť, tak ako vibe coding, a ja som ho tam požiadal, aby skontroloval ten kód a tak ďalej, tak ona ešte dodatočne urobí to, že staticky skontroluje ten kód a zameria sa napríklad na OWASP top 10 zraniteľností kódovania. To asi poznáte. To je medzinárodná organizácia, ktorá vydáva v podstate štandardných 10 zraniteľnosti, na ktoré by mala každá aplikácia myslieť. A už pri vývoji v podstate by sa mala zamerať na to, aby sa vyhla týmto zraniteľnostiam. Vibe coding vám toto automaticky vie spraviť. Vy keď ho požiadate, že dobre, už si mi to spravil, ja nemám to, tak to nejdem ukazovať, ale keď mu poviete, dobre, ale ja mám akože aplikáciu a chcem trošku viac bezpečnosti, tak mi prosím ťa skontroluj kód na OWASP top 10. Alebo použijem ten SAST, čo je SonarQube, máte opäť riešenie pipelinované, máte na to napojený ten SonarQube a on vám automaticky pri každom branchi, pri každom forku, predtým než to púlnete alebo teda pušnete, tak vám to skontroluje a vyhodí vám v podstate, kde vidí on chyby. Zadefinované v plaintexte meno, heslo. No je obrovská zraniteľnosť a tak ďalej a tak ďalej. Tam je toho veľa. Čo sa tým SASTom dá pozrieť. V podstate zameriava sa na tieto základné rizika. Ja som to tu aj niekde vypísal. Tu sú. Akože broken access control a tak ďalej. Je ich 10 a na každú z nich v podstate ten SonarQube reaguje. Takisto existuje OWASP top 10 AI. To znamená, že vy aj pri tvorbe AI riešení viete v podstate podľa toho zoznamu nejakým spôsobom sa snažiť sa na to bezpečne pozrieť, alebo teda skontrolovať to z pohľadu bezpečnosti. Čiže toto si myslím, že v súčasnosti každý vývoj by toto mal mať, minimálne túto statickú analýzu kódu. Ďalšia vec je, že
odoberatelia, zákazníci a hlavne teda a nielen štátna správa, hlavne aj tie prevádzkovateľe základnej služby, kritické základnej služby, ktorých je celkom dosť na Slovensku, a toto zo zákona vyžadujú. Vy keď robíte dodávku, proste musíte im dodať report zo statické analýzy kódu. A nie je to tak, že áno, papier zneste veľa, dá sa to upajcnúť, všetko je v poriadku, lenže oni potom si urobia samo audit, alebo veľakrát majú tieto riešenia integrované a proste zužujú váš kód a povedia, no dobre, vy ste mi dali, že je to v poriadku a nám to tu vyplulo 1 000 000 vecí. A už máte problém v podstate súdovateľský a to nehovorím o incidentoch a tak ďalej. Čiže ten SAST je prvá vec, ktorá by mala byť nastavená. A druhá vec je DAST, čo je dynamická analýza kódu. Tá kontroluje už za behu toho kódu. Existuje OWASP ZAP, ktorý vlastne táto organizácia dodáva. Funguje to ako reverzná proxy a viete sa v podstate zamerať na niektoré typy útokov a viete to opäť skontrolovať. Webové aplikácie sme týmto riešili. Je to relatívne jednoducho naučiteľné. Opäť vám to vráti nejaký report a viete si povedať, že taká aplikácia má niekde problém, tak sa asi s tým musím zaoberať. Ja si myslím, že toto inak, keď sa skombinuje a spolu s vibe codingom, keď ho poprosíte, aby treba túto zraniteľnosť riešil, lebo vám to vrátil tento report, tak on to tam bude vedieť relatívne celkom pekne opraviť. Potom už tie vyššie kontroly, ako sú RASP, JAST, to sú v podstate tie, ktoré sa zaoberajú napríklad, ako máte spustený kód v pamäti a teraz on sa vám tam vlastne webhookuje na pamäť a bude pozerať napríklad bufferové overflowy a tak ďalej, že či tam nie sú nejaké takéto chyby. Ja som osobne takéto riešenia ešte nikdy nevedel nasadené a keď som pozeral fakt tie nástroje, tak to sú riadne pálky. Takže ale horšie je, že ani tieto základné, ktoré si vie organizácia rozbehať v podstate zadarmo, ani tie nie sú nasadené a podľa legislatívy, podľa štandardov by už mali byť nasadené a mali by sa naozaj implementovať. A to znamená, že napríklad Microsoft všetko splňuje? No oni, sa tvária, že splňujú. Ale splňuje, ono je to tak, a teraz Microsoft Cloud, alebo Microsoft tak... IBM má svoje... Oni musia, lebo tak poprvé oni sú takzvané certifikovaní, sa to volá, myslím, že v rámci Európskej únie Common Criteria, kde vy musíte na ten produkt, ako chcete takto vo veľkom predávať na takom veľkom trhu, tak musíte mať tú značku CC, respektíve CE, čo bude inak to CRAčko predpisovať. Ale čiže ja sa veľmi rád hádam s ľuďmi, ktorí chodia s riešeniami, hlavne z Azure a tak ďalej, že oni to všetko splňajú. No ja viem, pretože máte tam napísané, že sme GDPR compliant, máte tam napísané, že sme AI Act compliant a tak ďalej. Lenže dokázateľnosť toho je, ako to overíte? Vy to neoveríte. Vy neoveríte ani to, že keď si v cloude zaplatíte Azure Foundry, kde máte AI modely, tak vám tam píše Enterprise Data Protection, že my tie data nepoužívam. No a čo, ja pôjdem teraz do datacentra, do ktorého ma poprvé ani nepustia a pôjdem sledovať, kde sa tie data všetky handlujú po svete. No, čiže tam je ten problém toho, že áno, vždy platilo dôveruj, ale preveruj. Lenže tuto nepreveríte, tuto musíte dôverovať. A práve preto má Microsoft aktuálne celkom veľké žaloby kvôli tomu, že zistilo sa, že sa tie dáta exfiltrovali. A keď si pozriete spätne, čo sa udialo za posledné týždne, že Cloudflare 2-krát padol, alebo 3-krát a pol sveta nejde, tak potom začnete rozmýšľať, že to je síce fajn, to cloudové riešenie, všetko je super, až na to, že je to tak na vratkých nohách postavené, že to je single point of failure. A keď to padne, tak nejde nič. Čiže len všetci sme do toho tlatení. AI. Ja som veľký zastanca. Hovorím, ten vibe coding mám veľmi nadchol, ale to, čo urobili zase posledné mesiace, že sa do toho rýchlo naliali miliardy, predali sa všetky čipy, tak ja keď som pred rokom kupoval počítač a mám tam 64 GB RAM a zaplatil som za to 200 €, teraz už to stojí 460 €. A to pôjdu disky hore, to pôjdu grafiky hore. Čiže a tento stav sa očakáva minimálne do 2028, kedy sa to nejako začne stabilizovať. Lebo sa do toho naliali miliardy
a ideme zase, sme v hype, potrebujeme biznis, tak do toho ideme. A to nehovorím o tej bezpečnosti. Lebo tak ako je od 2015, keď prišli Transformery a ako sa to hyplo a všetci to chceme, všade to chceme, tak tá bezpečnosť tam vôbec nie je a my, a tak hnusne povedané, očakávame obrovské incidenty. No. A keď prídu, tak potom presne sa bude ukazovať na to, že no ale máme tu legislatívu. No a keď budete vy, alebo proste tá firma, ktorá niečo dodala a dodala s nejakou zraniteľnosťou a v rámci toho útoku, ktorý prebehol toho incidentu na tú organizáciu, sa zistí, že v tom útočnom vektore bola aj vaša organizácia, tak oni to veľmi radi na vás hodia a to sú obrovské pokuty. Tu sa bavíme naozaj. Ono to funguje tak, že Úrad pre ochranu osobných údajov vám pokutu dá vždy, keď vám likli dáta. A to je jedno. Vy máte z legislatívy určitý čas, kedy oni prídu, keď sa to dozvedia, a dajú vám čas, aby ste dodali určité podklady, aby to vedeli vyhodnotiť. Máte na to, neviem teraz, či 30 alebo 60 dní, ale aj tak vám pokutu navaria. Akože proste príde tá pokuta. A tie pokuty už potom GDPR a AI Act a CRAčko má ešte väčšie pokuty, tak to sa bavíme fakt akože o veľkých peniazoch. To sú likvidačné peniaze pre tú firmu. Preto napríklad startupy, ktoré vibe coding veľmi používajú, a samozrejme chcú niečo rýchlo predať, máte business case, ja to chcem pušnúť, chcem mať z toho peňažky. Nejdem riešiť ešte bezpečnosť, lebo na čo budem riešiť bezpečnosť, keď nemám biznis. Keď nemám biznis, nie je bezpečnosť. Ale potom sa stáva to, že majú, predajú, začnú sa rozrastať a na tú bezpečnosť aj tak zabudli. A potom prídu do bodu, kedy dojde k incidentu a už je ohrozené fungovanie celej firmy. Lebo naozaj to sú likvidačné veci a to nehovoríme o reputačných a tak ďalej a tak ďalej. Od začiatku treba, podľa mňa tú bezpečnosť treba riešiť od začiatku. Buď podľa takýchto postupov, lebo tieto postupy, ako nemusíte, mali by ste mať bezpečnostné oddelenie, to je pravda. Ale druhá vec je, že a hlavne keď to tuto vravím na univerzite, už učiť aj tých ľudí, aj programátorov, aj vývoj, začať s tým od začiatku a rozmýšľať nie len priamo, že ja mám kód, niečo idem spraviť, ale vidieť to trošku z väčšej miery a naozaj tá bezpečnosť musí ísť nie od architektúry, už od nápadu. A držať sa v tých inštanciách, stačí len ten OWASP top 10, keď pri vývoji sa dodržiava, tak nenastanú problémy. No, nastanú, vždy nastanú, nič nie je 100%, ale z toho, čo vidím v organizáciách, ktoré sú tu aj nové, aj staré, tak tam sa na to kašľalo a je veľký problém to tam zaviesť. Viete, keď máte organizáciu, ktorá funguje 30 rokov a funguje fakt štýlom, že pomaly nemáte CICD alebo niečo také, tak tam presadiť bezpečnosť, tak to je relatívne dosť veľký problém, lebo musíte zmeniť myslenie ľudí. A takto na školách, keď ju začnete a tí ľudia budú naučení trošku myslieť aj v týchto častiach, tak ja si myslím, že to pomôže tým organizáciám. Ja sa napríklad, keď si poviem, jak to rieši Facebook? Dostáva pokuty. No a keď si to vezmete, oni s tým počítajú a platia ich. Ale oni niečo majú, lebo takto, oni musia... Maska, ten X, to tiež kvôli bezpečnosti. Myslím, že hej. A myslím, že Facebook dostal pred pol rokom za GDPR od Európskej komisie dostal tiež masnú pokutu. Ale to je problém s týmito korporátmi, že oni si môžu dovoliť platiť tieto pokuty. A ešte väčší problém je, a to je zase myslenie ľudí. Ľudia chcú tieto siete a je im jedno, čo tam pastujú. Ako dnes som fakt videl, pastujú sa tam fakt citlivé fotky a teraz, áno, opäť máte tam nejakú ochranu, ktorú si väčšinou musíte nastaviť sami, lebo by default nie je zapnutá, ale keď o tom ani neviete, tak to nezapnete. A odídu vám tie dáta. Ale oni to majú v podstate aj v tých zmluvách napísané tak, a tak funguje aj cloud, že
A v podstate vy ste zodpovední za tie dáta, ktoré tam dávate. Cloud a SaaSové služby fungujú na tzv. Shared Responsibility modeli. Ten platí pre Azure, ten platí pre Google, AWS. A on vraví to, že my vám ponúkame služby a o tie služby sa my staráme, čo sa týka hardwareu, čo sa týka siete, čo sa týka testovania, a bežia tam pravidelné audity a tak ďalej. Ale čo sa týka dát a prístupov do toho cloudu, to už je vaša vec. To znamená, zaplatíte si Azure, super, dostanete globálneho administrátora, vy si vytvoríte ďalších 10 účtov, kde dáte globálneho administrátora. Dobre, MFA už tam zapnete, lebo už je by default podpovinná. A niečo nastavíte zle na sieťovej úrovni. Je to vaše nastavenie, cez ktoré tam vošiel útočník, zlikvidoval vám celý Azure a vy poviete Microsoftu, no ale on sa tam dostal. No a Microsoft povie, no ale prečítajte si zmluvu. Vy ste zodpovední za dáta, vy ste zodpovední za prístupy. Vy ste si to zle nastavili. 80% útokov na cloud, možno aj viac ako 80, to je staršie číselko, je mist konfiguráciou nastavení v cloude. A môžete sa aj zhádať. Iné je samozrejme to, čo dostali pokutu, to predávanie tých dát. Tam je to samozrejme o tom, že sa robia reklamy. My sme sa teraz s brachom smiali, ráno sme niečo povedali pred telefónom a automaticky, keď klikol na Facebook, tak mu k tej veci začali reklamy chodiť. To je dneska už bežná vec. Idem do Kauflandu, mám bilácku aplikáciu, tam mi začne vyhadzovať, že tu máte zľavy bila. To proste ako... Tak. A to je len o tom, tie geolokalizačné služby necháte povolené. Bežní používateľia to vôbec neriešia. A ani ja ako bezpečák neviem zrušiť tie veci. Proste najradšej by som niekedy rozmlatil ten telefón, alebo proste nosil ho v alobale. Proste... Takú aplikáciu, jak je Witcher. Tam je 1,4 miliardy ľudí. A potom je 1 miliarda ľudí. Tak jak tam môžu mať bezpečnosť zabezpečenú? Ale oni majú, lebo a toto bolo presne k tomuto bolo, veľakrát sa rozpráva, že všetci chceme byť bezpeční, chceme, aby nás nikto nesledoval. Jediná možnosť, ako to spraviť, je ponúknuť len jednej firme, nech nás sleduje a ona bude zabíjať všetkých ostatných, ktorí sa tam budú chcieť prihlásiť. Toto bežne robia aj bezpečnostné služby. Čína to. Oni majú jednu službu, ale viete, že dávate data aspoň im. Viete, že tam nedávate data kade-tade. Lebo je tam jeden nástroj a ten nástroj proste zabíja ostatné veci. To je Pegasus. To isté proste super aplikácia na špehovanie. Keď to prišlo tu, hneď sa nás začali pýtať, že viete mi pozrieť telefón, či ma nesleduje. No v prvom rade licencia stojí 1 000 000 a je presne boundnutá na daného používateľa, na daný model, na daný telefón. Čiže pochybujem, že kvôli tebe by niekto šiel 1 000 000 zaplatiť. Ale tá aplikácia zabíja ostatné aplikácie. A to je presne to. Nebude vás nikto iný sledovať, lebo bude vás len ten jeden sledovať. A v dnešnej dobe dostať sa a vymaniť sa z toho, aby ste nemali digitálnu stopu, je nemožné. Nechcem mu robiť reklamu, je taký špecialista americký, robil pre neviem aké tajné služby a tak ďalej, má teraz vlastnú organizáciu, mám jeho knihy, keď chcete, kľudne ma kontaktujte, pošlem linky, nepošlem knihy, keďže a tak ďalej. A on presne rieši to, že ako sa vymaniť minimálne teda z Microsoftu a tak ďalej. Má knihu, kde má spísané, čo všetko od vás berie, ktorý operačný systém a hneď na začiatku píše, že on Microsoft ani nejde riešiť, lebo je nemožné v Microsofte vypnúť telemetriu. Nevypnete bez toho, aby ste nerozbili Windows. Robí to na Macu. Windows len zapnete a už ide taká telemetria preč, že... Jasné, to ide rovno do... Lebo to nie sú dáta z pohľadu GDPR, to je technická telemetria, ale to, že v tej technickej telemetrii je všetko, tak to je... Mac má super, Apple má super, že vy keď si zažiadate od Apple, aby vám poslal všetko, čo má nazbierané o vás, tak síce týždeň to zbierajú, ale po týždni vám príde terový súbor, ktorý otvoríte a vidíte, čo ste klikli, kam to komunikovalo, čo ste stiahli a tak ďalej. A máte takýto celý súpis. A potom sa vás pýtajú, že či chcete teda zrušiť tieto dáta. Dáte zrušiť, tak samozrejme zrušia vám celý účet. A už nemusíte pracovať. Čiže to je tá daň, že my chceme mať uľahčený život
Ale to je tá danie to, že tým pádom ona všetci všetko vedia. Keď som skúšal podľa tej knihy vymyslieť, že ako to spraviť, tak fakt ako môžem zrušiť a ona jej píše, vyberte sa do púšte, zahoďte všetko elektronické a tam chodte žiť ako nomad. Stačí a nemusíte ani na dark webe si zisťovať. Sú aj normálne, aj prístupné na webe, keď si dáte vyhľadávať informácie o sebe. Mne to kamarát minule ako darček dal, tak mi poslal súpis. A na moje konto jan.hasta@gmail.com mám takú telemetriu, že už som aj zabudol, že kde mám ten účet všade a pozbierané líky, passwordy, všetko, čo im líklo, za čo dostali pokutu a mne akorát pinklo, že zmente si password. Ale je tam obrovské množstvo dát. A čo sa týka vlastne tohto, keď sa budú tie aplikácie robiť naozaj zle a zanášať ešte ďalšie zraniteľnosti, tak to je len voda na mlyn, lebo takto, infiltrácia, to berte tak, to nie je ako vo filmoch, že teraz príde hacker, hej, si sadne, má 10 000 monitorov zapnutých, hraje mu hudba v sluchadlách a on teraz robí ťuk, ťuk, ťuk aj v organizácii a teraz som frajer a teraz tu všetko rozbijem. Bežná doba toho útočníka, kým dojde k niečomu takému, ako došlo na katastri, je viac ako 200 dní. 200 dní sú proste tí útočníci v tej infraštruktúre a idú pomaličky, oni majú čas. Gro toho, čo tam robia, už robí AI. A robia automatizovanie a proste a hľadajú takéto zraniteľnosti. Oni vidia, vlezú dnu a lezie sa dovnútra a nie tak zvonku, že vám budú prepalovať firewally. Oni lezú znútra, pošlú phishing, vykleknete na phishing. Som na Windowse, mám lokálneho administrátora, bum, majú moju stanicu. A začnú sa pozerať. A čím máte menej stráženú vlastne infraštruktúru, nemáte segmentáciu sieťovú, nemáte rôzne monitoringy, nemáte EDRK a tak ďalej, tak oni proste si počkajú a postupne sa posúvajú z počítača na iný, odtiaľ na server, odtiaľ nájdu účet, ktorý tam niekto nechal v aplikácii, je to servisný účet Microsoft Windowsácky, ktorý má tam aj heslo, takže viem ten účet, viem systémový účet a ešte najlepšie niekto ho dal do blbej organizačnej jednotky na ADčku a začnem robiť útok. A už útočím na ADčko a ako náhle kompromitujú ADčko, majú napríklad Kerberosový účet, už sú šéfovia a začnú robiť persistenciu, začnú sa tam skrývať a pomaly zase začnú exfiltrovať data, lebo oni nájdu všetko. Zničia vám backupy, to je prvá vec, čo urobia, však idem pustiť ransomware, keď už som vykradol data, tak im to zničím. Zničia vám backupy a potom vám jedného krásneho dňa, najlepšie väčšinou je to ráno, v sobotu, vám spustia ransom a už vám zvonia telefóny a mne nejde toto, mne nejde tamto a už keď tam prídete, už je to celé zničené. A vy si môžete volať incident response team, ktorý stojí obrovské peniaze a môžete hľadať, že či ste mali zálohy a či vôbec máte postupy na to. To, čo som vám tu povedal z legislatívy z bezpečnosti, to je len začiatok. Organizácia musí mať vytvorené aj zo zákona už disaster recovery plány, business continuity plán a tak ďalej, aby vôbec, ono totiž nie je otázka, či budete hacknutí, ale je otázka kedy a ako na to budete reagovať. A gro organizácií na to nebude vedieť reagovať. UMBčka. Bum. Ja si myslím, že už sme nejak všetci v takej jednej depresii, že Ako... že to bude. Neviem, či to má nejakú otázku, ale proste nejaký maličký konvertovaný. Ja s tým nahľadám radšej. Aby som to, nie takto, vibe coding je super. Ako podľa mňa, treba ho používať s rozumom a verím, že sa dajú s tým robiť obrovské veci. Hlavne to, že to prototypovanie je rýchle. A dá sa učiť s ním a to je tiež veľká vec. Že ja verím, že postupne vzniknú agenti, ktorí budú vytvárať tie splnenie tých požiadaviek, ktoré boli, jak vznikli, ja neviem, jak vznikli tie všetky SASy a tak ďalej. Ale čo je veľmi zaujímavé je, že práve som hovoril, že v Európskej únii existuje také centrum pre transparentné algoritmy. Normálne centrum pre transparentné algoritmy. To si to neviem predstaviť. Lebo proste jednoducho napríklad, čo sa týka neurónových sietí, tam my
v princípe niektoré veci nevieme transparentne vysvetliť. A dokonca predvčerom, či kedy som dostal od nich newsletter, ktorý podľa mňa bol vygenerovaný. A neviem, či bol transparentne vygenerovaný, ale je tam napísané hore, že Centrum pre transparentné algoritmy v rámci Európskej únie. Takže Ono sú agenty a ja si myslím, že toto nám vie pomôcť a už sú agentová AI to je ten ďalší stupeň. Ako doteraz boli LLMK, všetci sme boli v hype z toho, teraz je agentová AI, ktorá je ešte viac teda z pohľadu bezpečnosti taká, treba na to dávať pozor, ale už vedia robiť a ide len o to ich nejakým spôsobom zaintegrovať. A tieto kontroly, napríklad SaaS, DAS a tieto, všetko sa tlačí do toho, aby sa to automatizovalo. A tak ako v tom vibe codingu si viem ja vygenerovať nejaké základné kontroly, tak to viem automatizovať, aby to robil. A proste tak ako sa to dá zneužiť, tak sa to dá použiť aj na dobro. Vždy sú dve strany mince, len to nasadzanie a to prijatie toho AI je problém. A nie, že problém, všetci to chcú prijať, len sa nezamýšľajú trošku nad niektorými vecami, ktoré by sa mali zaoberať. ja si myslím, že skôr či neskôr skončíme na, nechcem to nazvať čínska cesta, ale proste bude nejaký úrad, ktorý bude jasné, že šeruje dáta, všetci ostatní nebudú môcť, ale to už nechajme na vývoj, kde sa to poberie. Myslím, že otázku nejakú niekto? Ktoré sa používajú interne v nejakej veľkej firme, napríklad v Microsofte, tak ku týmto programom tiež platia akože toto overovanie SaaS, DAS a môžu získať akože kontu, ak bude niečo zlé s týmto. Vy ste s tým prišli do styku v rámci Dellu? Áno. No, my máme nejaké overovanie akože vnútorných našich programov, ale neviem, či ako podrobne to funguje, ako presne to funguje. Akože. Ono všade to musí byť nasadené. A je jedno, či to je interná aplikácia, alebo to dodávate. A tam je taká vec na Slovensku, Dell je obrovská firma, tá spadá podľa mňa určite do prevádzkovateľa základnej služby podľa veľkosti a podľa obratu. A vy musíte tieto veci mať integrované aj pre interné systémy. A pre firmu, ktorú robím aktuálne, ona dodáva v podstate svoje softverové riešenia zákazníkom. Ale na to, aby to vyvíjala, tak má interne prostredia vytvorené per zákazník, ale to sú jej interné prostredia. A zákon predpisuje, že aj tie interné prostredia, celý ten vývoj, celá tá kontrola musí byť aplikovaná. To, čo som vám nepovedal, čo je výsledkom toho zákona je, a hlavne pre tieto PZS, PZKS, je tzv. Samoauditing. Vy po roku, ako to prišlo vlastne do platnosti, musíte urobiť samoauditing. A ten samoauditing musí spĺňať tie požiadavky, ktoré sú tam napísané. A takisto si myslím, že organizácie, ktoré si to nezavedú, lebo majú si to zaviesť a nezavedú si aj kontrolu interných systémov, tak si zbytočne koladujú o problémy. Lebo to bezpečnostné monitorovanie a tieto SASTy a všetko s tým spojené aj tak vedie k tomu, aby tá organizácia mala celistvý pohľad na vlastnú bezpečnosť. Bez toho ste v podstate slepí. A neviete ani, čo tam je. A čo sa týka napríklad knižníc, nevedomosť toho, že čo tam mám nasadené, no neviem ani čo brániť. A to, že teraz vyšla rastová zraniteľnosť desiatková, ktorá je braná ako ďalšie Log4j a tak ďalej, no keď to tam mám nasadené, ale ani neviem, že to tam mám nasadené a že mám tam verziu, ktorá je týmto vlastne hitnutá, tak tým pádom ja neviem, čo mám brániť. A neviem ani, že to mám updatenúť, čiže mám tam dieru. Aha. Čiže musí to byť a mali by to mať všetky organizácie aj na svoje interné systémy, na svoje produkty, všetko, čo proste používajú. Čiže je to všetko spolu závislé. Tak, to je strašne previazané. Dobre, ďakujem. Ešte nejaké otázky, alebo potom... Tak budeme mať na seba kontakty. Ja veľmi pekne chcem poďakovať pánu inžinierovi za jeho čas a za jeho, jak by som povedal, úsilie a ja si myslím, že
že vy tu nie ste takí starí, jak ja, ale ja mám radosť z toho, že vy ste vzrušení z tých problémov, že jedine takí ľudia nikdy nebudú pracovať. Ja mám pocit, že vy nikdy nebudete pracovať, pretože vás to baví. Takže ešte raz veľká vďaka, že ste si našli čas, vy aj váš brat, že ste prišli sem, lebo pre nás to je taká spätná väzba možno, tak pre mňa určite spätná väzba v tom, že ja som sa v živote nezaoberal bezpečnosťou, ale sú tu katedry, kde sa zaoberajú bezpečnosťou, takže ja pevne verím, že to aj video, ktoré sa streamuje, respektíve bude k dispozícii pre študentov, bude veľmi užitočné. Takže dovoľte, aby som to nejak uzavrel. Jak sa hovorí, že sviatky sme oslavili prácou, takže všetkým vám želám krásne Vianoce a požehnané Vianoce a užite si tie dni voľna tak, aby sme neboli hacknutí. Toto je kľúčové, hej. Takže ďakujem za vás súčasť a bude to na nete, takže vám potom všetkým ostatným, ktorí nemali čas alebo už oslavujú sviatky, tak dám k dispozícii to súhlasom GDPR autorov a tak ďalej a všetkých tých SASov a bezpečnostných týchto. Takže ešte raz ďakujem za účasť a krásne sviatky. A ja vám ďakujem.